stará inteligentná fľaška sa mi pokazila. Inteligentná fľaška. Poslal si novú inteligentnú fľašku. Nemôžete Java čítať ako Javu, C-Sharp ako C-Mrieška a .NET ako .NET, čo sa častokrát v tejto oblasti bežne stáva rekrúterom, ktorí netušili, o čom to ITčko je. A väčšinou máme odskúšané, že platí to pravidlo, že raz keď ten človek prejde na ten freelance, tak už sa nikdy nevráti do toho trvalého pracovného. Možno niekedy v 60-ke, keď už hľadá také miestečko, že už tak pomaličky v klidku si niekde odsedí. Nepredstavte si pod tým žiadneho kyborga s jedným červeným okom a robotickou rukou, to normálny človek. Hej, páčia sa ti naše Tech Talks? Veríme, že ti rozhovory robia radosť, rovnako ako digitálny operátor Radosť, s ktorým výhodne datuješ, SMS-kuješ a samozrejme aj telefonuješ. Ak chceš ich SIM kartu, objednaj si ju v appke Radosť. Pozdravím vás, priatelia, máme tu ďalší diel relácie Tech Talks, no a teraz tu máme veľmi zaujímavých hostí. Sú to hostia zo spoločnosti Titans Freelancers, neviem, či som to správne povedal, aj po slovensku bude väčšinou tých anglických názvov, tak aj po slovenštím. No a máme tu Mareka Greška a Roberta Dusika, čo sú spoluzakladatelia tejto spoločnosti. Ahojte. Ahoj. Ahoj. Titans Freelancers. Už v názve máte, že Freelancers. Povedzte ľuďom, čo taký freelancer robí vlastne. Tak freelancer je pojem, je to človek z mesa a kosti. Nepredstavte si pod tým žiadneho kyborga s jedným červeným okom a robotickou rukou, a to normálny človek. Sú to v ITčku s to väčšinou muži, ale sú tam aj ženy v nejakom 10% zastúpení. A väčšinou, keď mám nejako definovať freelancera, tak by som povedal, že to je podnikateľ, ktorý sa rozhodne, že chce robiť sám na seba, že nadobudol dostatok skúseností, má dostatok znalostí a je dobrý v tom, čo robí. A rozhodne sa robiť sám na seba, že jednoducho už nechce robiť pre niekoho, pre nejakú spoločnosť. On potom aj robí, ale môže mať tých spoluprác viacero. Takže tak by som možno definoval freelancera, takže skúsený človek, väčšinou sú to muži, ale freelanceri môžu byť aj ženy a freelanceri nie sú len v ITčku, sú v rôznych odvetviach. To znamená, že napríklad môžu byť v marketingu, môžu byť v nejakej kreatíve, môžu byť v rôznych odvetviach. Ak správne predpokladám, alebo som si u vás niečo prečítal, tak vy ste jedna z najväčších IT outsourcingových spoločností, čo sa týka týchto freelancerov, takže u vás v podstate pravdepodobne nenájdeme, alebo nebudeme sa dnes baviť o nejakých marketéroch alebo ďalších ľuďoch, čo sa týka freelancingu. Teda freelancer je človek, ktorý, ako ste povedali, je to človek, ktorý sa musí v niečom vyznať a je si sám sebe pánom, dá sa povedať. Čo vy presne robíte v Titans Freelancers? Našim cieľom Titans Freelancers a vlastne našou úlohou, tou hlavnou úlohou je prepojiť, vytvoriť taký meč medzi požiadavkou a konkrétnym špecialistom. Uvediem príklad. Zákazník, ktorý môže byť napríklad nejaký software house, má rozbehnutý projekt, ten projekt má nejaký deadline, a zákazníkovi z istých dôvodov, ktoré môžu byť rôzne, dlhodobá PNK, výpoveď nejakých zamestnancov, vypadnú ľudia z projektu. Deadline však je stanovený presne, ten sa dodržať musí, ktorý sa zákazník dostáva do istej ako keby tiesne a potrebuje na danom projekte pomôcť. Osloví nás s tým, že potrebuje konkrétneho špecialistu, môže to byť dotneťák, javista, napríklad senior, po prípade dvaja seniory, povie, čo konkrétne potrebuje, lebo aj tých programátorov vie byť rôzna kategória, tak napríklad frontend javista s touto senioritou, s týmito technológiami, s nástupom povedzme o týždeň, projekt bude na 5-6 mesiacov a potrebujeme pomôcť v tejto oblasti. A našou úlohou je takýchto ľudí na projekt v danom termíne zabezpečiť. Tomu samozrejme potom predbieha nejaký dialog ohľadom toho, že čo to stojí a podobne, ale hlavnou myšlienkou je zabezpečiť špecialistov pre potreby zákazníkov podľa ich požiadaviek. Takže máte nejakú databázu freelancerov a vy ich vyberáte pre toho klienta, alebo oni sa hlásia, že dáte im požiadavku, že o toto je záujem, chalani a babi, lebo 10% sme si povedali, že je tam aj žien, že o takéto niečo je záujem, kto chce ísť tento projekt robiť, tak? Máme databázu, tá databáza aktuálne má cez 11 000 ITčkárov. 11 000 ITčkárov na Slovensku? Wow. Sú tam väčšinou, 90% sú asi Slováci, 10% sú Češi, a potom je tam ešte nejaká zmeska, tam pár Indov, pár Šeziny. Takže sú tam aj ľudia zahraničia. Sú, ale skôr sú tam Slováci, Češi, to je náš hlavný fokus a to, čo tí zákazníci väčšinou chcú. A funguje takým spôsobom, že ten zákazník nám dá nejakú špecifikáciu. On nám povie, čo on chce javistu, nakoľko, ako hovoril vlastne Robo, dá nejakú špecifikáciu a potom my sa púšťame do toho výberu.
My to voláme, možno to nazvať, že tak sexy, to viac, že 3D alebo 4D výber tých kandidátov. A na jednu stranu my to databázou oslovíme tých hodných ľudí, ktorým by tá pozícia mohla pasovať. Tí ľudia sa ozvú, prvotný filter urobí rekrúteri, či vôbec sa cenovo tráfame, či on-site, off-site, part-time, full-time. A potom ďalší filter ešte robia obchodníci. Na tým všetkým, to znamená, že napríklad pri ponuka odošle sa zareaguje 10 ľudí, rekrúteri z toho vyhodnotia, že traja sú hodní pre ten projekt, potom príde ešte obchodiak, ten si ešte pozrie tie 3 profily, čo dostala, z toho vyberie napríklad dvoch, že pošle zákazníkovi a potom u zákazníka môže byť rôzny počet interview a koľko si zákazník nastaví, 1, 2, 3, podľa toho, ako potrebuje. Keď by sme sa tak pozreli na toho freelancera, že ako by ste nejako popísali možno jeho najväčšie výhody a nevýhody toho freelancingu? Že ja si presujem pod nejakou výhodou je, že môžem sa rozhodovať o projekte, do ktorého pôjdem, ale možno takou nevýhodou, ktorú ja vnímam je, a to sa možno mýlim, že nemusím, že možno počas roka nemám toľko toho, ako niekto, kto je na ten trvalý pracovný pomer. Že ako sa vy pozriete na najväčšie výhody a nevýhody freelancera? Tá druhá nevýhoda, čo ste povedali, je výhoda v aktuálnej situácii, lebo na jednu javistu prípada zhruba 10 projektov, to znamená, že aktuálne tí freelanceri si môžu vyberať projekty a nedostávajú sa do takých kliešti, že nemajú projekt, na ktorý by nastúpil. Znamená, ponuka tých projektov je väčšia, ako je samostatný počet tých freelancerov, ktorí sú potrební, aby obsadili všetky tie projekty. Výhody freelancingu je, že vlastne ten človek, keď dospie do toho štádia, že chce robiť sám na seba, ako chce byť freelancer, tak to robí kvôli nejakým dôvodom. To znamená, že určite je to lepšie finančne ohodnotené ako pracovný pomer. Lebo sám nahádzajú u nás na Techboxe, aj na Techbox.sk môžete nájsť ponuky z Titan Freelancer. A keď vidím tie sumy, som úplne sa mi niekedy pretáčajú oči, že akože mi prídu pomerne veľmi atraktívne, zaujímavé, si hovorím, prečo som není nejaký programátor alebo niečo podobné. Takže naozaj, akože je to hodnotenie je tam veľmi dobré. Tá cena samozrejme zodpovedá riziku, aj keď to riziko je veľmi hypotetické, do ktorého vlastne tí ľudia do tých projektov idú, samozrejme, keď sa nám trvalý pracovný pomer, máte nejaké výpovedné lehoty, ste viacej chránení zo strany štátu, ako keď si freelancer, keď ste podnikateľ, tie výpovedné lehoty bývajú kratšie. A keď málo kedy sa môže naplniť taká situácia, že by mohla sa taká situácia, že by vám ten zákazník ten projekt stopol, tak jednoducho do 5 dní, po do 10 dní musí dokončiť to, čo je treba, vlastne končiť a idete na ďalší projekt. Toto vám v trvalom pracovnom pomere málo kedy hrozí, pri freelancingu sa to vás tak môže, ale také situácie je málo. A možno, ja tam vidím len výhody, lebo my s tými ľuďmi pracujeme, ale možno také prvotné bariéry, čo sú dôležité spomenúť, že keď tí ľudia prechádzajú z toho trvalého pracovného pomeru do toho freelancingu, že čo väčšinou riešia, lebo to sú väčšinou to vnímajú ako nevýhody, ale časom sa tie nevýhody nenaplnia a potom už prinúdia tie výhody. Tak väčšinou riešime, že väčšinou ten človek musí mať za sebou nejakú prax. Keď to zoberieme nejakou štruktúrou vekovou, tak sú to ľudia od 30 do 50 rokov, to znamená, že väčšinou mám jedno dieťa, alebo dve deti mám hypotéku, úver, ako to na Slovensku je bežné a teraz oni riešia ten prechod, že v tom trvalom pracovnom pomere mať také väčšie istoty, takže sa tak nebojte, čo bude s tou ďalšou splátkou a čo bude s úverom, ale keď prechádzam ten financing, mám strašne veľa otázok, že ako to bude, čo keď nebudem mať prvodiak a čo sa stane, tak toto všetko musím zodpovedať, tak to je taká prvotná kariéra, čo s nimi riešime. Potom veľa tých ľudí nevie o tom účtovníctve, ako to funguje, ako to podnikateľ, aké rozumie s živnosťou, SROčku, ako to chce nastaviť. Ale tie s týmto im pomôžeme, ten človek prekoná tú bariéru. A väčšinou máme odskúšané, že platí to pravidlo, že raz keď ten človek prejde na ten freelance, tak už sa nikdy nevráti do toho trvalého pracovného pomeru. Možno niekedy v 60-ke, keď už hľadá také miestečko, že už tak pomaličky v klipku si niekde odsedí, urobí pár tiketov, že už také oddychové miesto do dôchodku. Ale väčšinou tí ľudia v tom produktívnom veku vyhľadávajú ten freelance. Je to vlastne si spôsob podnikania. Som podnikám a už by som sa asi nevrátil alebo nešiel na taký samostatný, na trvalý pracovný pomer určite. Všimol som si o vašich ponukách, že tam je pri tých ponukách, že on-site a off-site. Čo to vlastne znamená, keď freelancer robí on-site a off-site? Už z toho samotného názvu, kde také príznačné sajtov sa môže rozumieť to miesto, kde sa to vykonáva. On-site je vyslovene u zákazníka, kde to je vlastne potrebné fyzicky sa niekde nachádzať. Častokrát je to pre naplňanie toho konkrétneho jobu v istom rozsahu nevyhnutné. Off-site je alternatívny pojem ku home office.
Čo je človek, to môže vykonávať mimo toho pôsobiska, mimo toho zákazníka, na inom mieste, z domu alebo z úplne inej lokality. Ako vás napadlo vlastne takéto niečo urobiť, teda IT outsourcingovú spoločnosť? Ja keď som si pozeral vaše nejaké takú vašu bibliografiu, že čo ste všetko zažili, vy ste obidvaja dosť programovali alebo fungovali v tomto IT svete a softwarovom svete, že kedy vás napadlo že takúto spoločnosť založiť a vlastne spojiť tieto dva svety, ľudí, ktorí hľadajú takýchto odborníkov a tých odborníkov, ktorí to vedia urobiť? No, my sme zrovna vyštudovaní ITčkári, to znamená, že máme za sebou IT background, aj sme pôsobili na pozíciách ITčkových a celé to začalo tak, že jednoducho pracovali sme ako freelanceri na projektoch a videli sme, ako tá teraz už aktuálna naša konkurencia ako funguje. A tým, že to ITčko my máme v srdci, alebo je na veľmi blízko, sami sme ho robili, veľa našich kamarátov ITčkárov, veľa ITčkárov poznáme. A videli sme, ako v úvodzovkách tie ostatné firmy tých ITčkárov zdierajú, že tým, že sme robili ako freelanceri, ale videli sme trošku aj do tých budžetov, videli sme, že koľko tá firma tých peňazí na toho človeka má, koľko sa dostane k tomu človeku, a som si povedal, že to sa nám nepáči. Dostávalo sa menej k tomu človeku, ako by bolo vhodné? Dostávalo sa menej, ako by bolo vhodné, keď ten človek to odmakal, tak jednoducho ten rozdiel tam bol naozaj markantný. Tak chceli sme to zmeniť, že proste nech je to viacej vyvážené. Ale videli sme, ako tie spoločnosti zaobchádzajú s tými ľuďmi. To znamená, že vy napríklad reagujete na nejakú ponuku, zareagujete a 3 mesiace mi nevedieť ani či áno, či nie, alebo proste vôbec sa nevyjadri. Potom idete na pohovor, napríklad, že teda aspoň sa dostane, že vám odpíšu, chceme vás vidieť, prebehne pohovor a 5 mesiacov, a ani 5 mesiacov, ale proste nikdy sa nedozviete, že či áno, či nie. A toto, na základe tohto sme to chceli proste zmeniť, otočiť to, že urobiť to poriadne, tak ako sa to robiť malo, s tými ľuďmi zaobchádzať, tak ako sa patrí. A takisto dať každému spätnú väzbu, nech je akákoľvek, aby vedel sa posunúť ďalej. Aha, takže, ale vy ste, co mi vyplýva, že ako v tom úvode to bolo ako keby, že budeme zastupovať tých freelancerov, ale jasné, že musíte aj pre tie firmy vlastne byť fajn, ale oni vás pravdepodobne radi oslovujú, lebo vy im už naozaj dodáte toho človeka a možno im aj skratíte ten proces, ako by to hľadali sami. No samozrejme, celá tá myšlienka je postavená na tom, že tí špecialisti sú častokrát dostupní na samotný projekt od zadania požiadavky do 8-10 dní. To je enormná rýchlosť porovnaní s tým, čo sa deje v prostredí trvalého pracovného pomeru, kde máte len 2-mesačnú výpovednú dobu a človek môže nastúpiť častokrát o 3-4 mesiace, kedy už častokrát projekt, na ktorý je požadovaný špecialist, finišuje. Alebo je v fáze, kedy ho už nebude hľadať. Takže tá promptnosť je dôležitá, odbornosť, na ktorej si my zakladáme. Založili sme firmu a IT outsourcing, boli sme dvaja ITčkári. Od začiatku sme pri diskusiách s tými freelancermi získali rešpekt tým, že cítili, že vieme, o čom sa rozprávame s tými ľuďmi. Vy potrebujete rozumieť, jasné. Tých ITčkárov, nemôžete Java čítať ako Javu, C-Sharp ako C-Rieška a .NET ako .NET, čo sa častokrát v tejto oblasti bežne stávalo rekrúterom, ktorí netušili, o čom to ITčko je. A to sme začali pomaly vlastne presúvať v štruktúrach našej firmy tak a obkolesovať sa ľuďmi, ktorí to vnímajú rovnako. Pre nás je veľmi dôležité, to je taký detail doplnok, ako Marek spomínal salesákov. U nás nemáte salesáka, ktorý nemá buď IT vzdelanie. U nás všetci sales manažéri, account manažéri, môžeme ich povedať aj obchodiaci, tí, ktorí už zabezpečujú tú prvú líniu komunikácie so zákazníkom a potom následne s freelancermi sú ľudia podkutí IT, rozumejú tomu ITčku a keď vedie potom rozhovor s nejakým architektom od zákazníka, s lídrom, tak získa dôveru aj tým, že položí správne otázky a bavíme sa veľmi štrukturovane a korektne. Takže toto bolo, tá odbornosť je ďalšia dôležitá vec, presne. A potom vzťah, komunikácia, a to Marek spomínal, povedať tomu človeku, kedy to bude, kde to bude, budem ťa tam čakať, prídem skôr, poviem ti o tom projekte, poviem ti, s kým budeme sedieť, na čo sa máš zhruba pripraviť a opäť po pohovore poviem ti, ak to nevyšlo, prečo a ak to vyšlo, a aké to bude. Je to, nie je to mesokombinát, ako to predtým vyzeralo. Ako práca s mesom. Ste tomu dali taký nejaký proste. My sme si to zažili, my sme boli v tom, videli sme, ako to fungovalo a to boli veci, ktoré sa nám vyslovene nepáčili a povedali sme si, ono to nie je až tak strašne ťažké, ak začnete komunikovať. A poviem vám na rovinu, že tá komunikácia a ten vzťah je tá najpodstatnejšia esencia, ak nerátam tú odbornosť v IT, čo tomu dala ten iný rozmer. Vy predtým, ako ste založili Titans Freelancer, ste boli freelanceri alebo ste robili naplno v nejakej spoločnosti?
Robili sme naplno v nejakej spoločnosti, normálne ako zamestnanci. Ja poviem za seba, robil som potom povedať za sebou, lebo nepamätám celý rok, kariérny život. Ale možno za mňa som začínal, tak som skončil IT školu, vlastne študoval som STUčku v Trnave. A odtiaľ mi prvé zamestnanie bolo v Prahe, kde som nastúpil ako dodatný programátor, kde som postupne kariérne ako rástol, potom som bol analytik, potom som bol projektový manažer. A stále na TPP. Stále na TPP, potom sa vrátil na Slovensko, išiel som do Českej poisťovne, kde som pracoval zase ako programátor, analytik, potom ako team leader životného poistenia. Potom odtiaľ som sa odišiel, zase som išiel robiť ako analytik, ale stále to bol na TPP. A potom raz nastal ten moment, keď som sa prekopil na ten freelance a vrátil sa znova do Českej poisťovne, kde som predtým pôsobil ako na TPP, ale už ako freelancer. Takže v čase ale teda založenia už ste boli freelancer. Áno. Áno, ten koncept je veľmi podobný. Ja som mal jedno povolanie od konca vysokej školy, z ktorého som prešiel rovno sem. A to povolanie bola kombinácia trvalého pracovného pomeru a freelancu. Ja som pracoval pre, bez problémov, môžem povedať pre generály, ale nie pre generály štandardné, pre generály IT. Bola to slovenská subdivízia a my sme boli predávaní ako freelanceri do generály Visum Informatik v Rakúsku. Hej, ako samotní Slováci. Čiže vlastne bol to freelance, skrytý pod hlavičkou istého trvalého pracovného pomeru, ale kontúry to malo veľmi obdobné a tam si človek veľmi rýchlo potom uvedomil, že ako by to mohol byť čistý freelance. Ako by to bolo ideálne, keby to bol čistý freelance, aby tam nemusel byť ten ďalší medziskrok. Ten ďalší medziskrok je práve to, čo tí ľudia pri spolupráci s nami sa rozhodnú eliminovať a preberajú to podnikanie do vlastných rúk. Ja sa opýtam na pandémiu, lebo pandémia zmenila mnoho oblastí nášho fungovania. Ako je to u vás? Ja možno predpokladám, že u vás to mohlo byť naopak, že to mohlo pomôcť, že tí ľudia našli viac práce alebo niečo podobné. Skúste preradiť možno ten rok 2020 porovnať s 2019, alebo akým spôsobom sa dá ukázať, že čo spôsobila pandémia v oblasti tohto IT freelancingu? Pandémia bola pre nás ako voda na mlyn, to znamená, že náš biznis ešte viacej naštartovala. Ale keď už tam porovnalo, to bolo nejaké fázy, že ako boli tie lockdowny, ako sa to celé vyvíjalo, vlastne keď začal ten covid a bol ten prvý lockdown, tak jednoducho vtedy tí zákazníci, aj my sme sa obávali, že čo bude, ako bude, či nás duše objednávky, lebo prvé, čo zákazníci škrkajú, samozrejme marketing, vzdelávanie a to, čo... No, a možno vývoj nejakých vecí. A vývoj, aby niečo spomalili, aby ušetrili ITčko ako globálne celkovo, to je jedno, či freelancerov alebo zamestnancov, najskôr sme na rane my, lebo stojíme viacej tú firmu ako tí zamestnanci. Ale ono sa to potom otočilo v jednej fáze, kvôli tomu, že tá pandémia, tým, že tým firmám tie náklady trošku proste museli šetriť, aby to nejako prekonali, to obdobie, tak potom zase na druhej strane ich to naštartovalo, kvôli tomu, že veľa projektov bolo odložených kvôli tomu a potrebovali ich potom rýchlo zrealizovať, ale nastal taký druhý bod ešte potom, že začali viacej modernizovať. To znamená, že spoločnosti, napríklad telko operátori, veľa vecí si vybavili na nejakých kamenných predajniach, ale kvôli tomu, že prišla pandémia, tí ľudia sa potrebovali to online urobiť. Potrebovali to urobiť online. Takže to urýchlilo potrebu takýchto ľudí. Potrebu ďalšie spoločnosti, ktoré predtým už online neboli, ale tá pandémia prišla, začali sa pretekať viacej s konkurenciou, vychádzali s lepšími vychytávkami na tých e-shopov, e-shopy, presne. Sa proste viacej rozvíjal. Takže na to, aby táto mašinéria celá fungovala, sú potrební práve ITčkári. A kvôli tomu tento rok, keď porovnám s tým predchádzajúcim, je 100% nárast toho záujmu od tých freelancerov a celkovo tých pracovných ponúk a tých projektov máme dvakrát toľko ako predchádzajúcich. Obsadených, myslíte? Obsadených, ale celkovo aj ten záujem narastol. A narastol záujem aj tých zákazníkov celkovo o freelancerov, kvôli tomu, že pre nich je to minimalizované rizika. To znamená, že vy z toho človeka zoberiete na konkrétny časový úsek, napríklad na 3 mesiace, a oni nevedia, čo budú o 3 mesiace, ale to vôbec nevadí, lebo mesiac predtým povedia, že dobre, tak nám ho predĺžte, alebo už teda nie, lebo je lockdown, teraz ho nepotrebujeme, počkáme si o ďalšie 3 mesiace, budeme znova možno potrebovať. Keby ste mali možno niekomu, že možno mladý študent študuje teraz ITčko, ale aj vo vlastnom voľnom čase možno sa učí nejaké jazyky, podobne, že čo teraz fíči, že na čo je dobré sa zamerať. Možno teraz najbližšie obdobie, lebo ono sa to bude meniť, samozrejme. Nikdy predtým sme aj my ako redakcia nemysleli, že my budeme písať o bankových aplikáciách, keďže sme boli hlavne o mobilných telefónoch, auta už ani nehovorím, tam sú tie technológie oveľa ďalej tiež, že na čo dneska, keď niekto, že čo fičí, že tu určite nájdem ten job dobrý. Ak také niečo je, možno nie.
Ono, to je ťažko povedať, podľa mňa každý z nich robí to, čo ho baví, lebo môže mať veľa príležitosti ako sieťar, môže mať veľa príležitosti ako programátor, môže mať veľa príležitosti ako sapista. Ale také nosné technológie, ktoré sa stále opakujú, že kebyže mám niečo povedať tým študentom, že túto určite sa nestratíš a budeš mať toľko projektov, že si budeš môcť vyberať a proste nikdy nebudeš bez projektov, tak by to bolo asi Java, JavaScript, po JavaScriptom myslím React alebo Angular a je to .NET, a je to ešte .NET. A to sú také hlavné technológie, ktoré jednoducho stále sú mainstream. To znamená, že sú najviac hľadané, najviac dopytované. Ale to neznamená to, že ako Python programátor, sapista alebo akokoľvek, keď si nájde iné to, čo ho bude baviť, tak s tým niečo pokazí alebo s tým niečo zmeška. Jasne. No, pre študenta môže dôležité to, že ako je vnímaný študent, keď skončí školu. To znamená, že máme tiež nejaké levely, že junior, medium, senior. Ale tých študentov tiež ešte nejako škatulkujem alebo si nejako rozdielam. To znamená, že je študent, ktorý počas štúdia len nejako prepláva. To znamená, že urobíte skúšky, zapíše si do indexu, že tú školu nejako spravil, na konci spraví bakalárku a urobí diplomovku a uzavrete a nastupuje. Ale potom sú študenti, ktorých je také menšie percento, ale sú, že počas štúdie naozaj aj pracovali alebo si mali možnosť ošahať tú prax, že ako to naozaj funguje. A tu je to pre nich bonusom veľký. A toto je pre nich veľký bonusom, že ten štart, kedy budú môcť sa stať freelancerom, bude oveľa skôr ako tí, ktorí prídu ako nepopísaný papier len s tými skúsenosťami z tej školy. A vy robíte aj nejaké školenia možno pre takýchto ľudí, že ktorí sú práve tí nepopísaný papier, nezapájali sa v škole do nejakých projektov a tak ďalej, ale chcú v tomto, chcú byť IT freelancer, len teda ten prvý job si nezískajú len tak, že keď nemajú tú skúsenosť predtým. Či existuje niečo také ako možno školenie a možno či vy niečo také robíte? U nás pojem absolvent a freelancer sú opozita. Nejde. Sa nemôžete stať freelancerom v oblasti IT a mať tie hviezdne rejty, ktoré máme a získavať tie super odmeny pri senioroch, ak nie ste. A preto vieme, že každý koncept spolupráce je tu na niečo a má nejaké výhody. Práve trvalý pracovný pomer je to, čím som si prešiel ja, čím si prešiel Marek a čo odporúčame každému jednému študentovi. Choď, nie len kvôli skúsenostiam. Takže nemôže hneď byť freelancer, nech to začne niekde pracovať. Navníme tam, vojdi do projektu, navnímaj seriózny ten projekt, ktorý sa skladá z analytikov, z programátorov, z testerov, z projektového manažera. Zisti, ako to chodí aj mimo toho hard skillu. Zisti, na čo je tu Jira, Trello, Redmine. Zorientuj sa v tom. Ty seniorne rastieš aj ako človek, nielen ako programátor. Jasne. Buď na projekte 4 roky, maj za sebou 2 projekty, potom sa prihlás a my sa už postaráme o to, že tvoja kariéra freelancera bude napredovať tak, ako má. A vy ešte stále pracujete aj programujete, alebo už nadávate dokopy týchto ľudí? Neprogramujeme už, hoci veľmi radi. Je to vec, ktorá nás bavila tým, že sme ITčkári, tak to bolo nám to bolo vždy veľmi blízke, ale práve na začiatku, keď sme zakladali firmu, tak toto nám veľmi pomohlo, pretože nemali sme žiadne dodatočné náklady na to, aby sme napríklad vytvorili web alebo nosnú databázu. Marek vytvoril naprogramoval celý web sám, ja som vytváral databázu, na ktorom to všetko vlastne bežalo. Takže áno, programovanie nás baví, len momentálne veci spojené s vedením firmy nám už neumožňujú venovať sa programovaniu. Ako oddychujete, keď si chcete aj od vedenia firmy, od týchto všetkých vecí tak nejako zrelaxovať? Čo máte radi? Idem ja? No. Dobre. Čo mám radi? Mám rád milión vecí. Milión vecí, 990 tisíc nestíham. Mám rodinu a dve deti. Je to pre mňa ten hlavný... Už je to pochopiteľné, prečo sa nestia? Áno, tie deti majú 6 a 8 rokov, to znamená, prechádzali sme škôlkou do školy. Je tam toho veľmi veľa. Ale to, čo mám rád, rád chodím do fitka, rád cvičím. Máme radi prírodu a v nej sa snažíme tráviť čo najviac času. No a vzhľadom na to, že v práci trávime dosť markantný čas, tak ostatné aktivity čas neostáva. Som aj geek, alebo respektíve nerd, mám rád vychytávky, mám rád IoT, rád sa hrám s týmito vecami. Všetko to, čo tu máte vo vašej redakcii, sú mi veci srdce blízke, od Lega až po tieto kamery, ale možno neskôr na dôchodku. Teraz sa snažím vyberať veci, aby som bol aktívny aj fyzicky popri tej práci, ktorá tu stále je. U mňa... Ja mám 3 deti. Ešte menej času a sú to 3 baby, takže dokopy mám doma 4 baby, takže ešte menej času. Ale to, čo... Stačí. Ale to, čo, že my máme veľmi náročné dni v tej práci, že to jednoducho ako majiteľia, tým, že stále
sme ešte hlboko v operatíve. Stále ste si našli také tie práve ruky, čo urobia všetko za vás, že... Tak, stále sme dosť hlboko v tej operatíve ešte ponorení, ale snažíme sa to nejako zmeniť, aby sme čo najviac odpútali a venovali sa hlavne strategickým veciam a veľa času nám teraz zaberajú tie akvizície s tým veci spojené. Tak jednoducho naozaj ten náš čas je... My máme zrovna naplánovaný kalendár, keď vidíte na skále, kalendár vyzerá to jak papagaj farebný a máme to naplánované na minúty. Poznám taký kalendár. Na minúty a veľakrát si musíme nedeľu ešte predtým ako viem do práce, si proste sadneme za kalendár a naplánujeme si celý týždeň, aby sme to proste nestihli. Ale to čo ma baví, že na čo si vždycky nájdem čas a čo jednoducho bez čo by som asi nevedel fungovať. Aj keď do začiatku sme fungovali, takže jednoducho sme všetok voľný čas sme zrobili miestole do firmy, ako každý proste podnikateľ, keď úplne tomu rozumiem. Preraziť jednoducho všetko ide bokom, rodina samozrejme musí fungovať, ale všetko ide bokom, všetky vaše, keď máte rád Lego, tak to ide chvíľku bokom, keď máte rád ten neviem čo šport. To sa už deje aj teraz. Zvykli sme hrávať hry, kedy si. Ale to, čo sme si potom prišli taký, možno taký moment, zrobom, že stačí, že proste jednoducho musíme trošku aj byť cepci. Proste musíme myslieť trošku aj na seba, že jednoducho musíme sa nejako, ten ventil musíme nejako vypustiť. A za mňa to je vlastne tiež fitko, behám, otužujem. Teraz som začal pred rokom hrať na gitare, zase aby som si naučil nejaký nový skill, jednoducho skúšam. A takisto ako povedal Robo, myslím, že v tom sme úplne, že toto, že my sme proste geekovia, keď Robo si kúpil nejaký nový, ja neviem čo, gadget, tak neď ukáže, potom bude nejakú poslednú flašku, gadget. Takže drona máte, no, drona máte. Drona ešte nemáme. Nie, dobre. Čas najbol, lebo by si ho nevyťahli. A to je pravda, to je pravda. Ale máme... Tak posledný gadget, povedzte jeden aj druhý, ktorý ste si zaobstarali. Ja som si zaobstaral, kúpal som si, stará inteligentná fľaška sa mi pokazila. Inteligentná fľaška. Ale kúpal som si novú inteligentnú fľašku, ktorá mi signalizuje, kedy mám piť a koľko som ju vypil. Super. A ja mám teraz v testovačke Z Fold 3 od Samsungu, takže s tým sa trošku hrám. Tak to ale ja kvitujem, lebo ja používam Z Fold 2 už viac ako pol roka. To som si ja všimol. A ja som nadšený z toho Z Fold 3. Akože neoplatí sa mi tá zmena do tej trojky. A tá dvojka je naozaj super, ale trojku vylepšili tak, že perfektné. To ale netreba iba testovať, to si treba nechať. To už lepšie nebude, podľa mňa. A je pravda, že ho mám, ale zatiaľ som strávil čas väčšinou na migrácii môjho pôvodného telefónu. Dobre, ale to bol asi iOS, že? Či nie? Aha, bol tam. Išiel som z S-vacíny do trojky, samozrejme, ono to ide všetko veľmi krásne. Okrem bankových apiek a tak ďalej. Ako treba nabiť heslami a keď tam máte autentifikátory, ak máte za tým kopec iných aplikácií, môžeme sa baviť o burzách a podobne, tak zistíte, že to sú 3 víkendy. To je ťažké, prečo sa veľmi ťažko testujú telefóny, že ak ich chcete naplno otestovať, tak to vám trvá niekoľko dní, len aby ste si to, niekoľko hodín, aby ste si to celé dali takto dokopy v našom prípade. Ja ďakujem za váš čas, keďže tie kalendáre sú ako papagáje, že ste si ho tu s nami našli. Ja verím, milí diváci, aj poslucháči, keď počúvate podcast, že sa vám páčil Titans Freelancers. Ak máte IT zručnosti, podľa mňa prihláste sa tam, možno nájdete job snow, lebo ja keď som videl tie sumy, tak pre mňa to boli sumy snow, ale akože naozaj si ich treba zaslúžiť, lebo tie zručnosti nedokáže hoci kto a tá konkurencia je veľká. Takže choďte na túto stránku. No a ja vám ďakujem, že ste tu s nami boli a nech sa vám darí obsadzovať dobré projekty a tí ľudia, ktorí to robia, tie projekty, tak nech sú takí, že znova ich budú chcieť obsadiť. My tiež ďakujeme. Ďakujeme za rozhovor. Ďakujeme. Ahojte. Čau.